Ahojte, ja vás vítam pri novom videu. Dnešné video bude znovu teda z prostredia gymu a dnes nás čaká tréning na zadok. Mám cez týždeň 3 tréningové jednotky zamerané na spodnú časť tela, takže nohy a zadok. 2 z toho mám dané od trénera, ktoré musím cvičiť. Tú tretiu jednotku som si vlastne modifikovala sama podľa toho, aby som to dobre cítila. By som fakt primárne zameriavala iba ten zadok, takže sa s vami dneska podelím o túto moju radu, čo mi pomáha. Môžete to vyskúšať určite aj vy a potom mi dajte teda vedieť, ako vám to zaberá. Tento tréning nie je vôbec nejak extra dlhý. Mali by ste ho stihnúť tak do hodiny, tak si ich poďme spolu ukázať. No, takže ako prvý cvik, čisto len na aktiváciu zadku si dáme roznožovanie, takzvanú abdukciu. Dáme si to úplne s nízkou váhou, aby sme to fakt čo najviac precítili, takže nepôjdeme žiadne bomby. Najprv to chodím tak, že si dám nohy trošku ďalej v tej plošine. Zadok mám opretý, ale v chrbte spravím trošičku oblúčik. A pri tejto prvej variácii cítiť týmto celým. Takže ako idem, tak to tlačím takto do tohto celku. Pri tej druhej variácii si dám nohy trošku nižšie. Dám sa do mierneho predklonu. Môžeme sa kľudne aj prichytiť tejto konštrukcie, alebo sa budeme prichytať iba tuto. Tak pri tejto druhej variante sa ten zadok dá odizolovať oveľa lepšie. Tak to cítite už čisto len tým zadkom. Takže rozhodne, čo by som doporučovala, tak nesnažte sa dávať zbytočne veľkú váhu, aby ste to vytláčali vyslovene buď vonkajšími stehnami alebo vnútornými stehnami. Dajte si malinkú váhu a čisto sa snažte nacítiť iba zadok. Kľudne si ho môžete zo začiatku aj pridržovať, aby ste to cítili, že ste vyslovene v tom svale. Tak, a pôjdeme teda na prvý cvik. Takže ako prvý cvik pôjdeme hip thrusty. Zase začneme úplne najprv bez váhy, len aby sme ten sval precítili. Chrbát by mal byť približne o lopatky opretý. Teraz, ako sa dostávame do tej hornej pozície, tak kolená by nám mali vytvárať z nohou približne pravý uhol. Takou častou chybou pri týchto hip thrustoch je to, že ako náhle sú dievčatá v tej hornej pozícii, tak to prepínajú moc až takto. Keď ste to dlhodobo takto robili, tak vás môžu začať bolieť bedrové kĺby, alias kyčle po česky. Takže určite odporúčam zase snažiť sa to precítiť čisto len tým zadkom a ono vás to v tej hornej pozícii zastaví, ako to má to svoje maximum. Takže tlačím čisto do zadku. Avšak ja mám trošku taký problém, že som viac dominantná na predné stehná, takže bohužiaľ aj pri týchto cvikoch ich trošičku cítim, takže s tou pozíciou nôh, s tým postavením stále ešte trošičku hrám, čo mi najviac vyhovuje. Takže aj vy, pokiaľ by ste v tej pravouhlej pozícii až príliš cítili predné stehná, tak skúste si dať trošku nohy viac dopredu alebo dozadu a uvidíte, čo vám najviac sadne. Nie je to úplne dané, že každý to musí mať v tom pravom uhle, takže snažiť sa to nacítiť tak, aby ste to cítili čisto len tým zadkom a poupraviť si to podľa toho. Tak ja si dám teraz na každú stranu 20 kg, takže to budeme mať 60 na rozcvičku. Taký môj setup, ktorý pri hip thrustoch nesmie chýbať, je táto penová výstuž, ktorú si dávame teda na tyč. A plus, akože niekto to robí len s týmto, ale mne osobne to nestačí, pretože aj tak nás toho strašne tlačia bedrové kĺby. Takže ešte k tomu si dávam takto preloženú túto karimatku alebo žinienku, alebo čo to je. Tým, že ho mám preloženú takto na polku a ešte si to dávam na polku, takto iba nasuniem na seba. Tým, že je tá podložka úplne tenučká, tak sa to dá úplne v pohode nasunúť. S tým, že čo ale odporúčam, tak tie kotúče si dávajte dostatočne vysoké, aby sa vám to dalo krásne len takto natiahnuť. Nech sa nemusíte pod to nejak nastrkovať. No a teraz si teda nohy už iba prikrčíme. Ide to ťažšie, ale ide to. Dostávame sa do tej hornej pozície zase. Iba pár opakovaní s touto nízkou váhou. Dáme si tak 5-6 opakovaní len na zahriatie a až potom navýšime. Tak čo určite odporúčam sú tieto základky na kotúče, pretože v niektorých gymoch sú tie
kotu, čo je oveľa šmyklavejšie, takže aby sa vám to zbytočne nerozdeľovalo, tak si to takto pekne zaklapnete a už sa vám to nemá ako pohybovať. Ešte jedna dôležitá vec, čo sa týka postavenia hlavy počas cviku, tak určite ju nemajte celý čas takto v záklone. Ukážeme si, že by ste to išli takto. Určite ju nedávať ani zbytočne takto. Proste tú hlavu necháte len prirodzene postavenú, nijak ju nemáte pripnutú v tom krku, ale len automaticky, ako náhle idete hore, tak sa tým pádom pozeráte hore. Ako náhle ideme dole, tak automaticky sa pozeráme všade tam, kam nás vedie telo. Tam máme 100 kg a pôjdeme prvú pracovnú sériu, ktorá bude pozostávať, teda dáme si 3 série po 8 až 10 opakovaní. Do prdele. Zamilujem fakt. Takže ďalší cvik pôjdeme rumunský mŕtvý ťah. Čo je pri ňom ale pre mňa dôležité, tak vždycky si vyzúvam topánky na tento cvik, pretože potrebujem mať fakt stabilitu v tom chodidle, aby som cítila ako palce, tak malíčky, celkovo petu, pretože ako náhle sú topánky trošičku viac vyvýšené, tak už to nedokážete tak precítiť a môže vám to celkovo vyosiť vlastne ten pohyb pri tom, ako ho vykonávate. Takže pri tomto cviku je dôležité. Budeme sa mierne krčiť v kolenách, ale tým, ako začíname vykonávať pohyb, tak najprv dávame trošičku panvu dozadu a až zároveň prikrčame kolená a vystierame sa. Nie je dobré ísť do toho úplne takto hlboko, to je úplne zbytočné, takže vás tu zase úplne vyosí. Tým, že sa chceme zamerať čisto iba na zadok, tak nám stačí iba mierny predklon a zase tlačíme celý ten pohyb vychádza vlastne z tohto predielu medzi zadkom a stehnom. Takže my ako zatlačíme smer hore, tak ja tlačím vlastne do piet a zároveň tlačím tie polky, tlačíte trošičku k sebe. Ďalší cvik pôjdeme zanožovanie, alebo inak povedané kickbacky na kladke, s tým, že zase si dáme zo začiatku úplne nízku váhu a princíp bude spočívať v tom, že zase ja som si to tak trošičku poupravila a ja sa dám vždycky tak, že tú stojnú nohu si dávam takto do kríža, s tým, že prichytím sa takto vpredu a tú voľnú nohu, s ktorou vlastne budem pracovať, tak tu dám najprv trošku do X-ka a potom ju dávam hore. S tým, že zase snažím sa pracovať čisto iba zadkom. Kľudne si ho môžeme zase pridržať, aby sme sa doň viac vcítili. A ako idem nahor, tak vydychujem. A ako som dole v tom X-ku, tak sa nadýchnem, zapojím zadok a vydýchnem smerom nahor. Máme pred sebou posledný štvrtý cvik, ktorý bude zase teda roznožovanie, ale s tým, že už tu pôjdeme plné pracovné série, takže už tu necháme všetko. Akože už teraz po tých 3 cvikoch sú úplne KO, aj keď je to len 4-cvikový tréning, ale dokáže to poriadne odpáliť. Takže zase pôjdeme obidve varianty, ako sme si ukazovali aj na začiatku, s tým, že najprv tuto začínam to variantou, kde mám tie nohy nižšie, bližšie pod sebou a budem buď to v predklone, alebo sa len ľahučko pridržovať. Nikdy nie som opretá pri tejto variante, pretože mi to tak viac vyhovuje, oveľa viac viem precítiť zadok, takže ideme na to.
hotovo. Tak ja už mám teda po tréningu, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite nezabudnite tréning vyskúšať, skúste ho zaradiť do svojho tréningového plánu a potom mi dajte vedieť, či vám tiež tak dobre zabera na zadok, akože naozaj ja odkedy som ho zaradila, že ho cvičím raz týždenne, tak od tej doby pozorujem taký progres, že je to fakt vidieť. Ešte mi nezabudnite dať like na toto video, prípadne skúste dolu do komentára napísať, o aké video by ste mali záujem na budúce. Nezabudnite mi dať teda aj odber na môj kanál, like na toto video a my sa vidíme pri ďalšom videu.